No a raz som prišiel o voče. Čo si jebe? Yo, what's up ľudia? Nachádzame sa vo Viedni na letisku. Je presne... ručičkové moc neovládam, asi 8 hodín, či 9. A ideme na Ibizu. Nachádzame sa vo Viedni, kde je 0 stupňov a ideme do 24. Takže mrzneme, ale o chvíľu sa budeme vypekať na slnku. Tuto máme Nika a Ivku, čo je náš národný tím zo Slovenska a ideme vyhrať Red Bull Ibiza Royal. Ešte ukážem kameramana. Yeah! Peťo, čo očakávaš od tohto výletu? Ja plus 5 kg a veľa zábavy. Myslíte si, že vyhráme? Nie. Čo? OK, práve sme sa ubytovali. Ešte sme síce neboli na izbe, ale išli sme rýchlo pozrieť hotel. A vyzerá to celkom namakane. My sme na Ibize! Pozrieme, koľko tu je stupňov. 22. Sú to tie najkrajšie baby na celom svete. Proste všetky najkrajšie baby z celého sveta sa stretnú na jednom mieste, určitý dátum, a to je dnes. Takže si plánujem tento výlet dosť akože dobré zajebať. Ľudia, tak toto je moja hotelová izba. Takto si otvoríte dvere, vôjdete, máte tu rovno umývadlo, obrovská masívna posteľ s balkónikom, s výhľadom na more, z čoho som sa posral najviac. Čo si jebe? Tak akože z takéhoto prechodu masívního do luxusnej kúpeľne s tryskami, výrivkou a výhľadom priamo na pláž. OK, takže teraz sa nachádzame v strede hotela a tu sa vlastne začne celá veľká party a máme tu aj večeru. V živote som toto ešte nevidel, že v strede hotela sa nachádza obrovský stage. Obrovský stage! Takže keď tu ľudia budú chcieť v noci spať, tak bohužiaľ, tu si na Ibize, tu sa zabáva, tu sa nespí. Jo, takže zobudili sme sa po včerajšku a máme pocit, že táto party zo včera ešte neprestala. Stále to pokračuje. Teraz vlastne ideme behať tých 100 metrov, ktorých som spomínal. Prekážky, beh. Veľa ľudí tu je dosť športovo založených a majú športovú obuv. Ja som sa na to moc... Ja si na to moc nepotrpím, zobral som si Air Force, lebo viem, že toto je obuv, v ktorej vyhrám. Ja by som vyhral aj bossy. Dozvedeli sme sa, že dneska pôjdeme ešte aj na Buginy, takže tam vás zoberám tiež so sebou. Chcem šoferovať? Ja idem prvýkrát na automate. Ty ideš prvýkrát šoferovať? Nee, to nie, ale na automate. Niko tu pozná typka, lebo tu... Čo si tu robil vlastne? Ty si tu pracoval? Na bare, no, celé leto. A ide na strihať jeden Venezuelčan. Tieto vlasy si dobre zapamätajte, lebo už ich dlho mať nebudem. Máme tu prvého pána na holenie. Kamoško, ale na sebe metá chudiare. Ide the best barber in Ibiza right now. A bojím sa, že keď už budem mať takýto freška, tak budem musieť vyhrať zajtra ja, Niko, takže zdávaj tak. No, bude to ťažké. No a raz som prišiel o voče. Fresh. Super, super. Teraz som si to trochu ešte upravil a toto je môj finálny look. Deň D, sme na mieste, akurát sa ideme check-innúť a za chvíľku sa odštartuje ten najšialenejší prekažkový beh na celom svete a to je Red Bull Ibiza Royal, túto vetu už viem naspamäť a konečne za tie celé mesiace, čo... Hej, asi dosť bolo rozprávania, poďme pretekať. Jake, you have to tell something motivational to my vlog. Listen guys, listen, we prepared for this, we trained for this, all the beers. Why are you lying?
Poď. Poď. Čo to je? Poďte! Rýchlo! Máte to, poďte! Niko, poď! Čo som vravel? Oficiálne, Red Bull Ibiza je u konca! A ešte afterparty. 96 bottles of Bilito. Ó môj Bože. Takto nejako vyzerám. Po poslednej final party Red Bull Ibiza Royale. A poviem vám to takto. Olizoval som sa tam s blondínou.